Čauti, dneska vám idem ukázať, jak nastaviť tento skin v Minecrafte. Dáme si Minecraft skin. Tak. Nie. A tu si vybajte ľahký skin, alebo tak, počkajte. Dáme, že je Minecraft skin home. Počkajte. Sa vám to načíta. Tu máte všelijaké, napríklad si dám, že takto veľký skin si dáte a potom si už len napíšete do Minecraftu, kde si ho dávate. Takto, tu máte skiny. Potom to už len tam dáte do toho Minecraftu, takže to je všetko o skinoch.